Vítam vás v klube investorov, podcaste o lifestyle investora a investovaní aj finančnej gramotnosti. Dnes tu máme niečo špeciálne. Je tu s nami Martin Přikryl. Ahoj Martin. Ahoj Matúš. Martin, ty si trošku inakší hosť, akých tu mávame bežne. Prosím ťa, v skratke, predstav sa nám trochu. Kto si, odkiaľ si a čo je tvoje remeslo? No takže, volám sa Martin Přikryl, som zo Zvolena a v podstate môjim zatiaľ celoživotným remeslom je pohybová kultúra, alebo teda pohyb. A v podstate som trénerom v Belfort centre pohybu a sily vo Zvolene. To je tak asi v skratke všetko. Väčšinou tu mávame ľudí, ktorí sú skôr takí, že finančníci, zaoberajú sa investovaním, marketingom a tak podobne. Ale tento raz som rád, že tu máme zmenu a som rád, že tu máme práve teba, pretože ja absolútne verím tomu, že pohyb, cvičenie patrí do výbavy každého vysokofunkčného človeka. A preto je potrebné sa tu porozprávať vlastne aj o investícii do svojho tela, do svojho zdravia. A verím, že ty by si to určite vedel povedať lepšie ako ja. Prečo podľa teba ako trénera je dôležité pre človeka cvičiť? Táto otázka sa dá v podstate poňať z viacerých uhlov. Pre každého človeka znamená pohyb niečo iné. Pre nás v podstate v Belfort centre to znamená to, že človek, ktorý k nám príde, má teoreticky nejaký problém a ak nemá nejaký problém, tak ho k nám aspoň niečo doviedlo. A to niečo je pravdepodobne to, že sa chce cítiť lepšie a chce teoreticky mať aj lepší výkon. A to neznamená len v tom športe, ale lepší výkon aj v danej profesii, ktorú vykonáva, alebo celkovo vo svojom živote sa chce cítiť lepšie. A myslím si, že toto je jedna z takých vecí, ktorá je kľúčová aj nielen pri ľuďoch, ktorí investujú, alebo pri ľuďoch, ktorí sú teoreticky zameraní na tieto finančné záležitosti, ale celkovo aj pre bežne pracujúceho človeka, lebo bežný zamestnanec, ktorý je stále chorý, alebo ktorý v kuse má nejaký problém, ktorý vlastne ako keby mu zabraňuje v práci, tak potom ten zamestnanec asi není až taký produktívny, alebo nie je až taký produktívny, ako by mohol byť. Áno, a to sa týka aj života a to sa týka akože aj pracovného života, ale aj súkromného života. Že vlastne nie je to len pre podnikateľov a vysokovýkonných investorov, ale pre každého profesionála, ktorý sa živí svojou profesiou. Jasne. Ale takisto určite aj nejaká mamička na materskej môže z toho profitovať, teda ak už sa dostane do tej fázy, že má čas robiť aj niečo iné, ako sa starať o svojho potomka, ale tá sila a vitalita tam s tým rastie. Jasne. Že áno. Čo teba zlákalo k tejto profesii? Prečo si chcel byť trénerom? Vieš čo, chcel byť trénerom. Ja som sa k tomu trošku dostal ako slepý kurák z hrnu, by sa dal tak povedať. Ja som chcel študovať filozofiu, ale zistil som, že som trošku lenivý na štúdium. Čiže v podstate taký variant ďalší, ktorý som mal, bol šport a to je v podstate telovýchova v Bystrici, ktorú som vyštudoval na magisterský titul v podstate a tam som zistil, priamo na tej škole som zistil, že ako keby ten šport je taký, že ma naplňa a baví. Ja som nikdy nejako nebol úplne, že vrcholovo športovo zameraný. Hrával som badminton nejakých pár rokov, ale to už bolo veľmi dávno. Ale v podstate vždycky ma bavil šport, vždycky ma bavilo byť v kolektíve a niečo robiť, ale nikdy som sa nevenoval vrcholovo športu. A tým pádom v podstate na tej škole som zistil, že šport je to, čo ako keby ma naplňa a čo by som chcel ako keby rozvíjať a hlavne toto trénerstvo bolo také, že som sa v tom našiel. No a čo sa týka toho, ako som sa k tomu dostal, tak v podstate ja keď som študoval na výške, tak už som začal chodiť aj do fitka, samozrejme u nás vo Zvolene a tak ďalej. A jeden môj známy, tréner
sa ma opýtal, či by som nechcel trénovať jeho ľudí počas toho, ako on bude na dovolenke, neviem, kde na Bali, či kde to bol, tak som sa akože toho chytil, že jasné, tak nie je problém. Tak som v podstate začal trénovať jeho ľudí a takto som sa k tomu ako keby dopracoval. Ja sa musím priznať, že vlastne spôsob, akým sme sa my k sebe dostali, ako sme sa my dvaja spoznali, je to, že ja vlastne chodím cvičiť do Belforsu, teda k vám. Že ty si vlastne jedným z trénerov, ktorí sa starajú aj o môj telesný rozvoj a tým pádom nepriamo aj o môj kariérny a profesný rozvoj, ako sme toto už určili. A chcem sa ťa teda opýtať, že čo je to Belfors, ako to vaše centrum, a čo je to Strong First, o čom som sa v podstate len včera dozvedel, že je vlastne nejaká vaša filozofia, podľa ktorej sa riadite. No, začal by som v podstate tým Strong First a potom by som prešiel na to Belfors. Strong First je v podstate filozofia, ktorej korene siahajú k zakladateľovi, Paulovi Taculinovi, ktorý v podstate spromoval ako keby cvičenie z kettlebell, čo je tá gula s tou ručkou, hej, pre ľudí, ktorí napríklad by to nevedeli. Je to v podstate nástroj proti slabosti, ktorý pochádza, ktorý bol hlavne využívaný v Rusku. A v podstate táto organizácia zastrešuje trénerov po celom svete. Ja osobne nie som certifikovaný inštruktor Strong First. Môj kolega Michal Malek, ktorý nemôže byť v tomto podcaste, pretože má pracovné povinnosti, je certifikovaný inštruktor a v podstate je to ako keby jedna z top svetových organizácií, čo sa týka pohybu a hlavne síly, samozrejme ako vychádza z toho názvu, na svete. Takže toto je asi tak skrátke by som povedal všetko ohľadom Strong First. Je toho oveľa viac samozrejme, ale toto je ako keby taký základ. Ešte k tomu Belforsu sa dostaneme, ale chcel by som na tomto trošičku zostať. Si hovoril, že je toho veľa viac. Máme čas sa tomu trošičku venovať. Mňa toho akože celkom zaujíma, lebo vravíš, že používajú, teda spopularizovali to cvičenie s tým kettlebellom, čo je teda to gulové závažie s tou ručkou, ale verím, že tá filozofia ide trošku hlbšie ako len to, že hej, toto je činka zaujímavého tvaru a my túto preferujeme. Chcel by som vedieť trošičku ako ten možno nejaký filozofický alebo nejaký ten ako základ za tým, že prečo je zrovna ten typ cvičenia, ktorý oni robia, alebo teda svojím spôsobom aj my robíme, lebo tam cvičím tiež, že prečo je tento lepší? Alebo čím je taký výnimočný? Jasné. Ono v podstate tým, na čo ti teraz odpoviem, na tú tvoju otázku, tak odpoviem v podstate aj na to, čo robíme u nás v našom pohybovom centre. Pretože kettlebell ako keby trošku zapadol prachom kvôli tomu, že išli do popredia tieto fitness veci, s ktorým prišiel samozrejme aj ten fitness priemysel a fitness biznis celkovo, kde sa tlačili prezražené, spopularizované stroje, ktoré akože možno mali nejaký význam a nejaký efekt, ale za povedzme 1/10 ceny toho si človek odcvičil z kettlebell viac menej všetko, čo potreboval a nepotreboval k tomu fitness stroje, ktoré každý rok sú nové a každý rok proste sa tlačia nové a nové do popredia, aby sa tie staré tam buď vyhodili alebo neviem, čo sa s nimi robí a aby sa kupovali proste nové. A toto je v podstate aj naša filozofia, že my sa teoreticky, ale aj v tom sa samozrejme zaoberá 3 základnými piliermi a to je kettlebell, veľká činka a vlastná hmotnosť. Tieto 3 veci sú v podstate kľúčové a sú ako keby, je to v podstate to, čo potrebuješ na to, aby si plnohodnotne odcvičil celý tréning a aby si sa cítil dobre a aby si bol silný a zdravý. Čiže
viac menej okolo tohto sa točí celá tá ich filozofia a v podstate Pavel Caculín spropagoval kettlebell, samozrejme aj veľkú činku, ale tak tá veľká činka sa používala dosť v týchto old schoolových gymoch. Spropagoval to v Amerike a v Amerike sa to keby takto ako tsunami rozlialo po celej Amerike a je tam XY týchto certifikovaných inštruktorov. Čo sa týka Európy, je ich menej. V niektorých krajinách je to dosť rozšírené, v niektorých menej, napríklad na Slovensku ich až toľko nie je. Napríklad keď môj kolega si robil certifikáciu na SFL, čo bude Strong First Barbell, tak v podstate bol prvý na Slovensku, ktorý mal na certifikáciu na túto činku. Takže ako keby on tak priniesol túto činku cez toto Strong First na Slovensko a v podstate to Strong First tu nie je ešte až tak známe, ale myslím si, že s postupom času určite to pôjde do popredia. Pretože aj sami v podstate Strong First tvrdia, že oni nie sú najlepší zo všetkých. Oni nechcú byť najlepší zo všetkých. Ale hľadajú tie najefektívnejšie riešenia na problémy, ktoré sa u ľudí vyskytujú a hľadajú tú zlatú strednú cestu, ten pomer cena-výkon. Takže asi tak. Čiže také, čo som ja pochopil, tak sú také dve dôležité faktory alebo nejaké tie elementy v tom a to je, že efektivita a jednoduchosť. Presne tak. Jasné. Tak sa dostaňme aj k tomu Belforsu. Belfors je teda ten gym, ktorý, pokiaľ správne som tomu rozumel, si aj spolu zakladal vo Zvolene s Michalom. Ešte s niekým aj iným ako tebou a Michalom? V podstate tréneri, ktorí sme to zakladali, sme boli my dvaja. Takže ja a Michal. A ako dlho to existuje? Vieš čo, to je, ty ma teraz dostal touto otázkou. To som nečakal, že zrovna ja tieto dátumy veľmi na tieto dátumy nie som, ale ak sa nemýlim, tak teraz v decembri by sme mali oslavovať 4. narodeniny. Takže dúfam, že ma nikto nezlinčuje, ale myslím si, že sú to 4. narodeniny. A niekedy v decembri sme zakladali gym. Ono akože trvalo to samozrejme dlhšie, pretože tie prípravy na ten gym trvali dlhšie, ale okolo toho decembra sa to viac menej všetko spustilo. Čo sa snažíte tak ako v tom gyme, v tom Belforse, teda v pohybovom centre, čo sa snažíte robiť inak ako tie ostatné, dajme tomu fitness centrá, alebo tie pohybové centrá, gymy a tak? No, prvotná myšlienka tohto centra bola, že úplne prvotná bola samozrejme vytvoriť komunitu ľudí, ktorí ako keby budú medzi sebou komunikovať a medzi sebou sa v podstate podporovať s tým, že my viac menej sme z začiatku trénovali dosť individuálne tréningy, alebo mali sme individuálny prístup a ono sa to nejako tak preklopilo do toho, že je to tak 50/50 by som teraz povedal, hej, že máme aj tie individuálne tréningy alebo ten individuálny prístup, ale väčšine ľuďom vyhovuje naša filozofia skupinových tréningov, kde síce volá sa to skupinový tréning, ale v konečnom dôsledku každý človek cvičí svoj tréningový plán a každý človek, ktorý chodí na našu skupinu, vie, čo má robiť. Takže každý cvičí vlastným tempom a je to ako keby skrátke individuálny tréning na skupinovom tréningu. Takže chceli sme nájsť taký nejaký kompromis medzi skupinou a tou individualitou a v podstate ten kompromis sme našli v týchto individuálnych tréningoch na skupinovom tréningu. Asi tak by som to nazval. Rozumiem. My sme sa ešte rozprávali o takej veľmi zaujímavej téme. V podstate to vyšlo tak od teba, aby som ti dal kredit, lebo si ho zaslúžiš. Že aký
je vlastne stav tohto fitness biznisu na Slovensku. A teraz tým fitness biznisom, sorry, ja viem, že to nemáte radi, ale zastrešujem trošku aj vás. A akože vo všeobecnosti biznis s telom, biznis s pohybom. Aký je podľa teba jeho stav teraz? Ako odhliadnúť trošičku od korony, k tomu sa dostaneme trošku neskôr, ale myslíš, že je to profitujúci, prosperujúci biznis? Oplatí sa do neho vstúpiť aj niekomu, kto by v tom chcel podnikať? Alebo je to skôr také, že bývalí športovci, ktorí sú nadšenci a majú nejaké peniaze, tak si to otvoria, alebo to proste chcú robiť? Ako to vyzerá? Vieš čo, ono, čo sa týka ešte tej otázky predtým, nezodpovedal som ti ju celú, ale určite sa k tomu ešte vrátime. Ale čo sa týka tohto, tak ako keby, keď sa vrátim spätne, keď sme zakladali tento gym, tak ja stále tvrdím to, že nie je to ľahký biznis, aj keď človek má nadšenie, aj keď je mladý, aj keď ho to baví. Nie je to ľahký biznis, pretože ja sám na sebe vidím, že niekedy mám akože fakt dosť, hlavne vtedy, keď prídem o 6 ráno do gymu a odídem stať o 10 a na druhý deň ma čaká v podstate to isté. Takže je to akože, je to náročné a keď sa vrátim spätne, tak mne osobne veľmi pomohla paradoxne nevedomosť toho, do čoho idem, pretože kebyže na začiatku viem, že čo všetko to bude obnášať, tak nechcem povedať, že by som toho nešiel, ale určite by som do toho nešiel až s takým entuziasmom, akým som išiel, keď som nevedel, čo ma čaká. Hej, chápeme sa. Áno. Sladká nevedomosť. Takže, hej, presne, sladká nevedomosť. A čo sa týka toho biznisu, že či by som radil, alebo teda, či si myslím, že by do toho mohol niekto ísť aj tak, určite ten človek musí mať k tomu vzťah. To je samozrejme v každom biznise, to asi nemusím hovoriť. A ja si to uvedomujem celkovo aj ako keby v tom, že do budúcna samozrejme aj ja by som chcel robiť možno nejaké iné veci, ale keď som si tak zobral, tak celkovo nemám k ničomu až taký veľký vzťah a až tak do hĺbky by som sa vedel tej problematike venovať ako tomu športu a tomu pohybu. Takže zatiaľ si netrúfam napríklad ísť do niečoho iného a až keď myslím si, že dosiahnem tú hranicu toho, že niečo ma bude tak baviť a tak naplňať ako toto, tak možno vtedy začnem pokúkovať aj po niečom inom. Samozrejme, tohto sa nikdy nezdám, hej, ale rozšíriť si to pole pôsobnosti, samozrejme. Nemať ten jeden income, hej, tak samozrejme vieš, že to chodí. No a čo sa týka toho biznisu na Slovensku, ja si myslím, že na zvolen je veľa fitiek po zvolenie a musia sa byť o každého klienta. My máme tú výhodu, že my sme trošku iní, sme viac takí komunitní a sme viac zameraní na toho jedného človeka, ako na to, že nám človek zaplatí vstup a z toho my žijeme. Takže myslím si, že v tomto máme výhodu a nezávidím fitkám, nielen teraz počas tej korony, ale nezávidím fitkám, ktoré sú závislé na tých vstupoch, pretože je to veľmi vrtkavé s tým, že koľko ľudí ti príde a to fitko má o 20 centov lacnejší vstup, tak idem tam a podobne. Takže veľké fitka, samozrejme ľudia, ktorí zakladajú veľké fitka, už asi vedia, do čo idú a nemajú asi len tie fitka, ale v konečnom dôsledku myslím si, že toto nie je biznis, ak to napríklad nerobíš tak, ako to robíme my, ktorý by ťa proste dostal medzi top 100 ľudí na Slovensku, hej. Nie je to ten štýl biznisu. Možno sa mýlim, pretože ešte také veľké fitko nemáme, ale ja si osobne myslím, že to nie je úplne ten biznis, ktorý by ľudia chceli robiť, aby rýchlo zbohatli, hej, tak to poviem.
Vravíš, že keď niektoré fitka sú závislé teda iba na tých vstupoch, a teda ak sa môžem opýtať, ak nie, kľudne povedz, ale povedal si to tak, že akoby vy nie ste závislí, alebo No ono, úplne závislí od tých samozrejme, vstupov. tie fitka nie sú závislé na tých vstupov, sú závislé aj od toho, čo predajú na bare, lebo všetko je to podľa mňa, nie všetko, akože jasné, možno niekto zakladá také veľké fitko aj v domní toho, že pomôže tým ľuďom, aby boli zdravší a lepšie sa hýbali a podobne, ale v konečnom dôsledku je to samozrejme zisk, hej. A u nás, nechcem sa teraz nejako vyvyšovať alebo nejako sa nadsceňovať, ale ja si myslím, že náš prvotný zámer, samozrejme každý z niečoho musí žiť, to je akože jasné, ale náš prvotný zámer nebol zisk, náš prvotný zámer bol to, aby sme ľuďom priniesli niečo iné a niečo, čo možno tu už samozrejme bolo niečo také, ale robiť veci trošku inak, aj keď je to stále len cvičenie, ale robiť ich inak, robiť ich dobre, robiť ich kvalitne a tak je to klišé, ale tí ľudia si tú kvalitu nakoniec nájdu. Takže čo sa týka toho, čo sa pýtal, tak my na vstupoch aktivít nie, že sme závislí, samozrejme z niečoho sa musí ten nájom platiť, ale my teoreticky teraz v tejto dobe žijeme hlavne z toho, čo ľudia aktivít nám zaplatia za ten individuálny alebo za ten skupinový tréning. Takže to sú naše primárne financie, ktoré tam idú. Hej. Kebyže by sme mali žiť len z toho, čo nám ľudia zaplatia za vstup, tak by som ledva vykryl nájom doma, hej, takže asi tak. Čiže aj týmto sa líšite ako Belforce? Ja si myslím, že určite. Akože v konečnom dôsledku dá sa to poňať aj tak, že ten vstup, ako keby do toho fitka, my môžeme zabaliť do celkového tréningu a my to nemusíme volať vstup, ale vždy si to delíme na vstup a nejaký tréning. Takže to je v podstate to, že my nie sme na tých vstupoch keby závislí, hej, že my z toho nežijeme ako ostatné fitka, ktoré tiež určite nežijú len z toho, samozrejme žijú aj z toho, čo predajú na bare, ale v končnom dôsledku aj toto je samozrejme iné. Hej. A vy ste vlastne občianske združenie, hej? Áno, občianske združenie. Hej. Dobre, to som len tak chcel spomenúť, pretože čítal som o tom taký článok, neviem, či to bolo na podnikame.sk alebo niekde takto. Nechcem nikomu kradnúť kredit, ale išlo tam o to, že pod akými rôznymi dajme tomu právnymi formami sa dá podnikať a častokrát opomínaná forma je práve toto občianske združenie. Čiže dá sa to aj takto. Ale teda, keď ty máš s tým skúsenosti, tak sa ťa aj rovno na to opýtam, že aké sú limity toho, že vlastne prevádzkujete, dá sa to nazvať biznis. Je to podľa mňa akože organizácia, ktorá má nejaké svoje štruktúry, systémy a generuje nejaký zisk, čiže v istom zmysle slova to biznis je. Tak aké sú podľa teba z tvojej skúsenosti nejaké tie benefity toho, že to riešite ako občianske združenie? A čo sú naopak limity toho podnikania cez občianske združenie? Veľmi dobre si sa opýtal, že čo sú limity, lebo to občianske združenie má limity. Hlavne v tom, že keby tá cenotvorba aj toho vstupu do fitka a tých tréningov nie je úplne taká ako pri bežnej forme podnikania, ako je napríklad SROčka alebo akciovka alebo ja neviem, živnosť. A limitácie vidíme hlavne v tom, že keď chceme predávať nejaký produkt, v podstate my nemôžeme predávať, ale zisk musí ísť čisto na chod od toho občianskeho združenia. Hej. Ja teraz nemôžem, poviem príklad, predáme nejaký merch, ktorý vyrábame a ja si nemôžem vyťahnuť z účtu tie peniaze a nemôžem si kúpiť nové auto. Hej, tak to poviem.
Hej. Ja musím kúpiť len vybavenie toho fitka, ja musím len zaplatiť nájom a tak ďalej a tak ďalej. To sú také ako keby hlavné limitácie toho občianskeho združenia. Na druhú stranu je tam aj veľa pozitív. Jednou z takých hlavných pozitív sú samozrejme 2% z dane, ktoré keď ľudia chcú, tak nám môžu odkázať. Ja samozrejme ľudí, keď sa pýtame ľudí na to, že či už niekde odkázať 2%, tak keď nám povedia, že to dávajú, ja neviem, na onkológiu alebo na autolky a tak ďalej, tak ja som vždy šťastný, lebo proste to ide na dobrú vec. Ale ak sú ľudia, ktorí ani o tom niekedy nevedia, že môžu, že majú takúto možnosť, alebo to ešte nikdy nedali a chcú nás podporiť, tak môžu. Pretože všetky tie peniaze, ktoré sme vyzbierali aj z 2%, išli stále len na chod toho centra a ako keby stále sa to snažíme proste zveľaďovať s kolegom. Hej? Čiže stále sa tam snažíme dokúpať nové veci, stále sa snažíme vymýšľať niečo pre tých ľudí, aby sa tam cítili lepšie a myslím si, že takto to pôjde ešte dlhú dobu, kým nezapracujeme celý ten priestor a neotvoríme ďalšie fitko. Jasné. Ale ako občianske združenie vlastne môžete trebárs zamestnávať, nie? Môžeme zamestnávať. Toto ti až tak úplne neviem povedať, pretože my máme na to človeka, ktorý akýby tieto veci rieši. Pretože ak by sme mali ešte riešiť formu toho podnikania ako občianske združenie, tak by sme nerobili nič iné, len hľadali veci a riešili okolo toho veci a nemohli trhovať. Takže na toto máme človeka, ale čo sa týka toho zamestnávania, tak môžeme zamestnávať aj ako občianske združenie. Hej. Zaujímavé. Je to zaujímavé a som veľmi rád, že sme sa aj k tomuto dostali, pretože je to fakt veľmi opomínaná forma toho, ako sa dá, dajme tomu, že podnikať alebo vykonávať nejakú takúto činnosť. Určite, a myslíš, že, alebo teda máte to v pláne, že by ste niekedy prešli, dajme tomu, na tú SROčku, alebo tie limity nevnímaš tak, že... Vieš čo, určite. Možno ani prechod nie, skôr rozšírenie, že sa spraví aj SROčka a to občianske združenie ostane, pretože to bola škoda, aby to zaniklo s tým, že v podstate už potom sa tam otvárajú aj samozrejme nové možnosti spolupráce tej SROčky a toho občianskeho združenia. A ja si myslím, že to občianske združenie je hlavne na to dobré, keď človek začína a potrebuje fakt, že skresať tie výdavky, tak toto je jedna z foriem, ktorá tie výdavky si myslím, že skreše dosť. Hej, akože sú tam tie limitácie na začiatku, kedy ty si nemôžeš určovať nejaké veci, ale ak sa s tým ako keby prehryzieš, tak si myslím, že sa dajú ušetriť dobré peniaze na začiatok nejakého podnikania, ktoré sa dá riešiť cez občianske združenie. Určite treba spomenúť, že tak ako aj hovoríš, hlavná výhoda tohto občianskeho združenia je tá cenová dostupnosť. Tak. Určite. Vráťme sa ale trošičku k tomu športu a sme sa k tomu aj trošičku už vyjadrovali, ale chcel by som sa tomu povenovať aj trošičku, aspoň teda v rámci tejto otázky, tak hlbavejšie, že podľa teba súčasná situácia, táto korona a epidémia a všetky tieto veci, čo sa dejú, myslíš si, že táto pandémia nadobro zmení tvár športu, či už na Slovensku, alebo možno aj nejako v globále, alebo ide len o nejakú dočasnú deformáciu toho trhu alebo toho stavu aj tých súťaží a tak, a že, čo ja viem, po nejakých rokoch sa všetko vráti do starých kolají? Čo si myslíš ty? Ja zatiaľ úplne osobný názor na to nemám, ako keby nepozeral som sa na to až tak do budúcna, pretože sme aj my samozrejme ako pohybové centrum sme riešili nejaké problémy, čo sa týka tejto korony a museli sme sa obracať, ako sme vedeli. Ale je to len o tom, že v podstate ak človek hľadá to riešenie, tak nájde aj tú cestu k nemu. Takže sme z toho nejako celkom si myslím, že solidne vykľúčkovali. A čo sa týka v globále toho športu na svete alebo aj na Slovensku, tak
Myslím si, že tvár toho športu sa nezmení, lebo to je tak obrovská akoby masa niečoho nepomenovateľného fenoménu, že takáto nejaká korona tomu veľmi akoby neuškodí. Skôr si myslím, že si ľudia uvedomia nejaké veci, uvedomia si to, že veľmi rýchlo sa dá ako keby zobrať to, že ja chcem ísť na futbalový zápas a neidem naň, pretože korona. Hej, čiže je to ako keby taký varovný prst, že ľudia by si mali vážiť všetko, čo majú a čo môžu veľmi rýchlo stratiť. Ako napríklad len to, že môžu ísť na nejaký zápas ich obľúbeného športu. A čo sa týka dopadu na už konkrétnych športovcov, tak videl som nejaké veci, kde sa športovci sťažovali, že nemôžu hrať a že a tak ďalej, tieto obmedzenia. A postihlo nás to v podstate keby taký medzi prvými aj s kultúrou, ale nemyslím si, že športovci, ktorí sťažovali sa, že nemôžu robiť svoj šport, tak nemyslím si, že sú to tí ľudia, ktorí by mali vykrikovať alebo sa sťažovať, pretože myslím si, že ak by boli dostatočne finančne gramotní na to, aby si uvedomili, že niečo takéto mohlo kľudne prísť, tak s ich príjmom by mali mať dostatočnú rezervu na to, aby týchto pár mesiacov akýby prežili. Hej? Takže toto je ako keby môj taký laický pohľad na vec. Viem, že čo sa týka hlavne prípravy profesionálnych športovcov, je to veľmi ťažké, keď človek vypadne na takú dlhú dobu. Niektorí športovci mali možnosť trénovať, mohol sa trénovať vonku, mohol sa trénovať niekedy aj proste indoor, ale boli tam nejaké obmedzenia, ale sú športy, ktoré boli odstavené a sú špecificky tak dané, že ak nemáte nejakú tú špecifickú vec, ktorá sa využíva pri tom športe, tak ju ináč nenatrénujete a je to ako keby veľmi ťažké, čo i len na mesiac pre vrcholového športovca vypadnúť z toho tréningového procesu. Veľmi, veľmi dlho sa dostáva naspäť. Takže toto si myslím, že akože mohlo mať dopad na tých športovcov, hej, v dôsledku tej korony. Hej. A je pravda, že aj tá pandémia nezasiahla každého rovnako, ani čo sa týka geograficky, že na niektorých miestach, zvlášť keď sa bavíme napríklad o nejakých takých globálnejších súťažiach, vieš, tak v nejakej krajine mohol byť ten lockdown veľmi prísny, v nejakej krajine nemusel byť a tí športovci, kde to nemali také prísne, tak tí mohli športovať alebo teda trénovať. Tí, kde mali prísny lockdown, museli zostať doma, vieš, napríklad lyžiari, tak tí s tým toho asi veľa nespravia. Že hej, trošičku to podľa mňa, teda podľa môjho absolútne laického názoru, môže pomeniť aspoň teda z nejakého krátko až strednodobého hľadiska tú tvár toho športu. Ale asi určite sa nestane to, že by profesionálny šport ako hlavne taká tá záležitosť pre divákov a pre masy alebo tie súťaže, že to asi fakt, že nebude ohrozené niečím takýmto. To už svojím spôsobom existuje tisíce rokov. Hej. Ono, hlavne preto, že v dnešnej dobe sa v tom točia extrémne veľké peniaze a nikto si nemôže dovoliť stopnúť šport na nejakú extrémne dlhú dobu. Čo sa týka tejto pandémie, jasné, tak sú tam nejaké opatrenia, ktoré sú potrebné na to, aby sa to nešírilo hlava nehlava, ale ľudia sami už zistili, že ako keby pozerať to v telke je síce fajn, ale niekedy, niekomu to vyhovuje, samozrejme niekomu vyhovuje si to pustiť doma a mať to pohodlie domova a pozerať sa na ten obľúbený zápas, ale niekto je taký, že nutne potrebuje ísť na ten zápas a toto sú tí ľudia, ktorí v podstate to všetko ťahajú, hej, a ako keby tí ľudia, myslím si, že skôr či neskôr sa začnú ozývať a začnú si pýtať to, čo dakedy mali. A to bolo to, že mohli ísť napríklad aj na ten zápas.
kedykoľvek. Hej. Čiže po korone čakáš plné tribúny, hej? 100%. Aj na tribúnach, aj na ihriskách, aj všade budú ľudia. Aj vo vrtuľníkoch. Aj v vzducholodiach. Tak, Všade tak. nad štadiónom. Hej, no, bude čo dobiehať. No. Vráťme sa trošičku ešte k tomu športovaniu individuálnemu, takému voľnočasovému. A tu by som chcel využiť to, že ťa tu mám ako trénera a dať nejaké také tie odporúčania pre ľudí, ktorí by chceli nejako športovať a možno, že už aj nejako športujú a dostať na to ten názor toho človeka, ktorý naozaj v tom je a sa tým živí ako profesionála. A práve to je tá moja otázka, že aké športy alebo cvičenia si myslíš, že majú zmysel a ktoré naopak sú, je to škaredé povedať, ale že doslova strata času. Počul som ťa viackrát trošičku zhejtovať behanie. Takže napríklad môžeme začať týmto. No, možno ťa trošku sklamem toto odpovedou, ale ja si nemyslím, že nejaký šport, alebo konkrétne nejaký šport je kontraproduktívny. Skôr ide samozrejme o ten celkový kontext tej veci. Aj samozrejme počul si nás rozprávať vo fitku o tom, že ten beh nie je úplne pre nás košer. Je to zase o kontexte. Hlavne o kontexte v tom, že ľudia, ktorí chcú začať cvičiť, tak možno už predtým niekedy cvičili, alebo aj nie, tak najľahšie, čo môžu, je vybehnúť z bytu, z domu, alebo kde bývajú a začať bežať. To je v podstate najľahšie, čo môžu spraviť. A toto je ten problém. Toto je hlavne ten problém s behom, že ľudia sú masírovaní aj tými médiami, aj samozrejme sociálnymi sieťami, aj len od známych, že vidia, že napríklad tento zabehol 15 km za taký čas, tak to musím teraz spraviť aj ja. A snažia sa ako keby nepočúvajú svoje telo, snažia sa dobiehať nejaké ciele, ktoré sú úplne im ešte vzdialené a tam vznikajú tie problémy toho, že ten človek nie je pripravený na tú záťaž a to isté platí aj u nás, čo sa týka silového tréningu, to isté platí aj pri ostatných športoch, keď to telo nie je pripravené na tú záťaž, tak vtedy vznikajú tie problémy. A preto je to taká dvojsečná zbraň ten beh. Na jednu stranu je to super kvôli tomu, že je to nenáročné a človek si len obuje niečo na nohy a môže bežať. Na druhej strane je to okolo toho celá veda a skôr či neskôr ten človek, ktorý na to nebol pripravený a začal bežať akože dosť tvrdo, tak sa dostavia tie problémy, ktoré sú samozrejme čisto to známe, kolby, chrbát a tak ďalej a tak ďalej. Takže preto my sme v podstate takí, nie že odporcovia behu, ale ak chceš bežať, alebo ak chceš behávať, tak behávaj s rozumom. A ak chceš schudnúť, tak teraz neviem, či ma tu niekto nepríde ukameňovať, ale k tomu nemusíš chodiť behať. Takže toto je v podstate také, čo my chceme ľuďom akoby tak ukázať. A na druhú stranu trošku som aj ja zmenil pohľad na ten beh, hlavne kvôli tomu, že mňa ako extra behať nebaví, ale nie som akože odporca behu, ale ja osobne mňa to až nejako nebaví. No lenže som si čítal aj dosť veľa knížiek, v ktorých to bolo aj spomínané a samozrejme teraz naposledy som čítal Dobehni svoj mozog, kde bolo pekne povedané to, že človek, ak nemá nejakú aktivitu, pri ktorej sa mu zvyšuje srdcová frekvencia, či už je to rýchla chôdza alebo ľahký beh, tak o dosť veľa benefitov sa ukracuje. A samozrejme, keď niekto hráva nejaký šport, tak a nebaví ho behať, tak chodiť nemusí behať, pretože tú srdcovú frekvenciu zvyšuje pri tom športe danom. Ale človek, ktorý nerobí žiadny šport, len napríklad chodí do fitka, buď ku nám, alebo dvíhať činky, alebo to je jedno, tak by si myslím, že mal zaradiť aspoň nejaké ľahké kardio párkrát do týždňa,
pre tú komplexnosť toho celkového zdravia. Nemusí to byť primárne beh, môže to byť korčule, môže to byť Nordic walking alebo niečo proste, pričom sa zvyšuje tá srdcová frekvencia. Že pri tom silovom tréningu samotnom sa až tak nezvyšuje tá frekvencia? No, to je zaujímavá otázka. Zvyšuje, samozrejme zvyšuje, ale zvyšuje sa trošku ináč, ako nie, že je potrebné, ale je lepšie, keď sa zvyšuje pri nejakej aktivite, ako je napríklad beh. Hej. Nejdem teraz zachádzať úplne do detailov, pretože je to aj na dlhšiu debatu, ale kardio sa nerobí pod činkami. Hej. To je v podstate niečo také, čo by som k tomu povedal, aby to bolo pochopiteľné. Hej. Ale je dobré si, akože ten beh samotný nie je zlý, ale je skôr správne ním doplňať aj niečo iné, hej? Určite. Akože sám o sebe beh nie je zlý a ak chodí niekto len behávať, tak je to úplne v poriadku, ale ak beháva, myslím si, že ak to zase človek neprepaluje, samozrejme dávka je jed, hej. Keď niekto beháva pre radosť a beháva, ja neviem, poviem príklad, 5-6 km za deň a dá si svoje tempo, ktoré mu vyhovuje a je potom ešte viac oddychnutý ako pred tým behom, tak je to super. Ale ak niekto tlačí na pílu, beháva 20-30 km za deň, je potom rozbitý v práci, je potom často chorý a podobne, tak tam už asi ten človek by si mal uvedomiť, že za akú cenu platí za ten beh. Hej. Čo by si odporúčil takým veľmi zamestnaným profesionálom, ktorí fakt, že nemajú, alebo si myslia, že nemajú čas cvičiť, ale chceli by akože silou mocou dačo, že sú odhodlaní dačo zaradiť do toho svojho života a nemajú vás po ruke. Čo by si takému človeku odporúčil urobiť? Behať? Odporúčil by som mu behať do roboty. Ale nie. V podstate, čím viac sa človek hýbe, by sa dalo tak povedať, tým je to lepšie. Samozrejme v tých medziach toho, aby to bolo ešte pre zdravie prospešné. A ak je človek veľmi zamestnaný a má veľmi málo času, tak prvé, čo by som mu poradil, je zvážiť si svoj time management, lebo asi nie je úplne dobre nastavený, keďže nemá ani hodinu na to si ísť buď zabehať alebo zacvičiť do fitka. A druhá vec, ktorú by som vám chvíli poradil, už keď by sme sa držali toho, že je veľmi zamestnaný, tak je to sústrediť sa na tie malé veci cez deň. Ako je napríklad to, že teraz nejdem do roboty autom, ale prejdem sa pešo, vypočujem si podcast, alebo si idem fakt, že zabehnúť do roboty, alebo idem na bicykli. Využívať tie veci, ktoré bežne ľuďom prídu cez deň ako keby automatické, ale dá sa z nich vyťažiť veľa. Hej, napríklad nechodiť výťahom, klišé, ale je to tak, chodiť po schodoch, hrať sa s deťmi viac, dvíhať ich nad hlavu, správnou technikou samozrejme, a tak ďalej, hej. Čo sa týka takých bežných vecí. A čo sa týka toho cvičenia, tak teraz ma viac menej nenapadá nič, ale samozrejme ľahké riešenie, zaobstarať si domov kettlebell a kontaktovať nás a zistiť, ako sa s tým cvičí. Hej. Jednoduchá vec. A ak nie je toto, tak potom nejaká forma kolektívneho športu, ktorý človeka aj naplňa, prečistí si hlavu a podobne. To isté, nemusí to byť kettlebell, môžu to byť činky, ktoré si človek domov kúpi a môže cvičiť doma, aj keď všetci vieme, že to cvičenie doma je také, že niektorí ľudia sú veľmi schopní v tých vôľových vlastnostiach a nerobí im problém každý deň si zacvičiť. Niektorí to po týždni vzdajú a už sa toho nikdy nechytia.
tak Mhm. to som počul, že asi x ľudí povedať, že si kúpili domov stacionárny bicykel a už je to len vešak na prádlo, takže to je Áno, klasická, áno. klasická vec. Takže Hej. asi tak. No. My doma máme dokonca aj stepper, aj bicykel. Uh-huh. Takto na Takže prádlo. máte dva vešiaky, hej? Áno, áno. No, Ja vešiaky, jasné, nemí pomocníkovia, či nemí jasné. sluhovia, či jak sa tomu hovorí. Tak. Dobre, ešte tu mám jednu filozofickú a potom si dáme takú rýchlu prestrelku o peniazoch, čo zvyknem Uh-huh. dávať na konci. A tá filozofická otázka znie: čo ti dal šport do tvojho života, mimo športoviska alebo teda gymu? Čo si sa pri tréningu naučil o sebe alebo prípadne o svete, čo ti pomáha? Uh, šport, je, šport je s nami od nepamäti a uvedomujem si, že taká, šport má takú vlastnú cestu v dnešnom svete. Odhliadnúť od toho, že sa v tom točia peniaze a že sa tam proste špacírujú hociakí športovci, ktorí sú niekedy úplne by mohli byť, kebyže nešportujú na hrane spoločnosti. Mhm, Ale je to ako keby také, pre mňa je to niečo také z časti magické, že je to, pre mňa je to ako napríklad tanec, hej? Že keď si človek predstaví, že by ľudí videl tancovať bez hudby, tak je to ako keby smiešne. A keď si človek predstaví, že napríklad, nechcem teraz nikoho uraziť, ale keď si predstavíme futbal, že ľudia kopú do lopty a triafajú sa na bránu a je to dosť tak ako keby komické, hej, že z čoho to všetko vzniklo a tak ďalej. Ale má to v podstate niečo do seba, asi by sa to takto nerozšírilo, kebyže to niečo do seba nemá. A pre mňa je toto také zaujímavé v tom športe. A čo to dalo mne? Čo sa týka tréningu, aj môjho, keď cvičím, tak to dalo, u mňa je to hlavne o tom, že ja som, bolo mi povedané, že nemám o sebe hovoriť, že som lenivý, ale niekedy som lenivý a mhm, mám veľa myšlienok v hlave a veľa cieľov a podobne, ale ako keby veľmi rýchlo sa ako keby vzdám toho cieľa, pretože nemám toľko vôľových vlastností, aby som sa k tomu dopracoval. To isté je nejaký tréningový plán, ktorý sa snažím dokončiť a nakoniec príde niečo, čo ma preruší a ja sa na to keby vykašlem. Tak toto ma šport naučil, alebo teda to cvičenie, že musím byť, musím byť viac sústrediť na tú vec a nemôžem sa odkláňať od toho prvotného cieľa. Aj keď tá cesta je ťažšia, ako som si ju vysníval, tak musím vytrvať. A mhm. ako keby zoceľuje to tie moje vôľové vlastnosti. Hej. Hej, čiže taká cieľavedomosť a vytrvalosť. Tak, vytrvalosť je veľmi dôležitá vec v tomto a zistil som, že mám na čom pracovať, čo sa týka vytrvalosti. A samozrejme šport buduje disciplínu, čo je No veľmi jasné, dôležité jasné. Akože pri dlhodobých cieľoch. presne tak, to, že sa mi nechce, ale aj tak idem, aj tak si odcvičím a mám potom samozrejme lepší pocit, ako som mal predtým, tak to je na nezaplatenie, ako sa hovorí. Áno, áno. Sám mám teraz ten pocit, včera som bol u vás cvičiť a veľmi dobre sa cítim dodnes od včera. Takže Ďakujeme, ďakujeme. môžem potvrdiť. Dobre, poďme na tú peňažnú prestrelku. Tuto úplne stačia krátke odpovede. Dobre. A som len zvedavý, akože, čo to v tebe vyvolá, aké asociácie a čo Mhm. povieš. Do čoho rád investuješ? Do seba. Mhm. Myslíš tým vzdelanie, alebo... Tak, hlavne vzdelanie, knihy, podcasty a kurzy a podobne. Mhm. Čo pre teba znamenajú peniaze? Zaujímavá otázka. Mhm. Pre mňa sú peniaze niečím, čo nie je ani zlé, ani dobré, ale lepšie je ich mať, ako ich nemať. Asi tak by som to Mhm. povedal. Kedy je človek podľa teba bohatý?
každý má ten stupeň bohatstva niekde inde. Ak sa bavíme o tom finančnom bohatstve, tak zatiaľ som sa k tomu bohatstvu ešte nedopracoval. A ak sa bavíme o tom bohatstve celkovom, čo sa týka aj pocitovom a tak ďalej, vnútornom bohatstve, tak človek je bohatý vtedy, keď zistil, kto je. Čiže pre teba je to skôr taký filozofický stav mysle. Presne tak. Akú úlohu má v tvojom živote vzdelávanie? To už sme trošičku načrtli. Určite veľkú, len u mňa je to trošku zložitejšie v tom, že mňa veľmi nebaví učiť sa niečo, čo ma nebaví. Aha. Takže mňa baví učiť sa veci, ktoré ma bavia, ako je napríklad niečo o športe, nejaké zaujímavosti, ktoré ma zaujímajú. Do toho sa viem akoby zahlbiť. Ale čo sa týka vecí, ktoré ma nebavia, tak tie veľmi rýchlo filtrujem. Vieš nám odporučiť nejakú dobrú knihu? Tých kníh je veľa, ale napríklad teraz sa na nejaké pozerám. Jedna z nich je tá, čo som nedávno čítal a bola to Dobehni svoj mozog, alebo Dopisy psané stoikem, ak niekoho zaujíma filozofia, alebo napríklad teraz ma už nič nenapadá. To je, myslím si, že dosť. Pozeráš správy? Nepozerám. Alebo teda čítaš správy, alebo takto sleduješ, čo sa deje, aktuálne dianie? Sledujem, hlavne to sledujem cez Facebook a pozerám si minúta po minúte teraz, lebo tam je to všetko pekne zhrnuté a nechce sa mi to dolovať na internete. Prikladáš niečomu z toho nejakú najväčšiu dôležitosť aktuálne, alebo je niečo, čo vzbudí tvoju pozornosť viac ako ostatné veci z toho aktuálneho diania? Páči sa mi to zatýkanie tých vysoko postavených ľudí, ktorí si mysleli, že sú nedotknuteľní v tomto svete alebo na Slovensku, ale nechajme sa prekvapiť, ako to všetko dopadne. Čo bola tvoja najhoršia investícia v živote, že doslova si vyhodil peniaze? Vtedy, keď som si myslel, že tie peniaze rýchlo otočím. Že vidí na rýchloho zárobku. Presne tak. Čo považuješ naopak za najlepšiu investíciu? No prvotná najlepšia investícia je samozrejme do mňa alebo do seba. A čo sa týka toho vzdelania a podobne, to si myslím, že sa dočítate všade, ale celkovo je to asi taká najdôležitejšia vec. A druhotná začal som si odkladať nejaké peniaze do ETF fondov a myslím si, že je to jedna z takých ako keby teraz najstabilnejších foriem investovania pre bežného človeka, ktorý sa nechce až tak tým veľmi zaoberať. Hej, že je to dobré na pasívne investovanie. Hej. Áno, mnohí ľudia to odporúčajú, hlavne na Slovensku, je to aj daňovo zvýhodnené, myslím. Hej. Dobre, a posledná otázka. Čo by si ešte chcel v živote dosiahnuť? Aké máš nesplnené góly, ciele, plány? Zistiť, kto som. To je môj nesplnený cieľ zatiaľ. A myslím si, že ak to zistím, tak už nič iné k životu potrebovať nebudem. A trošku tak viac konkrétne kariérne, keby som sa ťa spýtal? Kariérne? Plány sú. Samozrejme nezávisí tomu do mňa, pretože s kolegom sme v tomto, ak by sa dalo tak povedať, biznise rovnocenne. Takže všetko, čo nás napadne, si medzi sebou ako keby šerujeme a rozmýšľame nad vecami spoločne. A určite zväčšovať komunitu, určite sa snažiť dostať do týmu nejakých kvalitných ľudí, ktorých sa nám už podarilo stiahnuť. A
celkovo určite rozširovať to povedomie toho športu na Slovensku, toho kvalitného a toho pohybu a možno v budúcnosti otvárať ďalšie gymy a zväčšovať sa. Dobre, ja si myslím, že na dneska sme sa porozprávali už dosť. Bolo toho akože ozaj veľa, čo sme prebrali. Nahrávame spolu hodinu, čo je úplne, že teda skoro hodinu. Perfektné. A chcel by som sa ti fakt veľmi, veľmi pekne poďakovať za to, že si prijal pozvanie do podcastu a že sme sa tu mohli porozprávať aj o takejto inej forme investovania, nielen čisto peňažnej, ale aj takej časovej a námahovej investícii do svojho tela a do seba a takisto do vzdelania. Takže ďakujem ti, ak by si chcel ešte niečo dopovedať, čo si myslíš, že zostalo nevypovedané, tak teraz je ten čas. Ďakujem aj ja za pozvanie, samozrejme. A nevypovedaného je veľa, ale hlavne by som chcel ľuďom odkázať svetový mier, nie. Chcel by som ľuďom odkázať to, že aby sa zamysleli nad tým, čo robia so svojím telom, a aby sa zamysleli nad tým, aký to má na nich dopad. Asi tak. Super. Tak a ja zdravím aj všetkých poslucháčov a vypočujte si nás aj na budúce. Ďakujem. Toto bol Klub investorov, ďakujeme, že nás počúvate a že nás dielate. Ak nás chcete podporiť, choďte na www.investiciaslovensko.sk a pridajte sa tam do klubu investorov a staňte sa crowdfundovým investorom v realitných projektoch. A ak nás chcete podporiť priamo, máme podbínový link, kde nám môžete poslať ľubovoľnú sumu peňazí alebo nás zašerujte. Ďakujem ešte raz a majte krásny deň.